Takže čau diváci, moje jméno Lukov je Veď a zároveň si dneska Mafia Battle. Ako som si všimol, tak už mám 100 výskumných bodov, takže zase môžeme si zahrať nejakú tú minihru, takže ideme na to. Naša prvá hra. Diamanty, 5 diamantov, to je dobré. Zase 6 diamantov. Ďalšie diamanty. 6 diamantov, super. To budú peniaze. Tak. Áno. Diamanty, zase diamanty. A teraz 10 diamantov bolo, takže to bolo dobré. Aj keď mám 3379 diamantov a teraz zase diamanty, to sú super. Tak 3386 diamantov mám. To je 7 diamantov, super. Teraz máme peniaze. Dobre. Tak. Zase peniaze. 165 tisíc. Bolo to tesné k VIPčku. Je to mikrouzy. Toto bude mikrouzy, áno. Tak. Toto budú peniaze. Nie, diamanty. 3396, už iba 4 diamanty musím zarobiť. A mám... už mám 3400, super. Takže presne 5 diamantov, už 8, áno 8. Jasné. Som chcel povedať, že ešte 5 diamantov a budem mať 3409 diamantov. A tak no. Mikrózy, jasné, dobre. Teraz máme diamanty. Už máme 3411 diamantov, čo je celkom dobré. Peniaže, jasné. Dobre. To sú diamanty. Super. 10 diamantov. Ďalšie diamanty. Takže to bude plus niekoľko diamantov. Počkaj. Áno, 8. Hej. Toto budú peniaze. Aj keď peniazov mám akože dosť. Mal som nejakých 50 miliónov, pretože som toto zarobil trošku nejako. A som si to minul na tých vylepšení tých budov. Takže vylepšujem tú farmu na trávu, potom... čo to je? Posilňovňu a ešte aj tú... budovu na perník, čo vyrábate, akože metamfetamín. Toto nebude VIP, ani obrana to nie je žiadna, takže to sú diamanty, áno. Je to VIP, takže šup, šup, šup a šup, je to tam. Dobre, ideme ďalej. Toto bude mikrouzy. Vedel som. OK, ideme ďalej. Tak, toto budú peniaze. Super. Super. Takže máme plus jeden časovač, ako ste si mohli všimnúť. Potom teraz moje auta v autoschalene budú v bezpečí pred krádežami, čo sa dá pozrieť, akože čo sa dá akože ukradnúť druhé auto mafiánom, mafiánskom onom, okrsku. To je, keď si dáte zločiny a dáte si auta, tak tam to máte pekne. A máme diamanty. Strašne veľa diamantov som zarobil. OK. To sú diamanty. Fúha. Riadne veľa ich je. Má zase diamanty. Super. Ty kokos. Tak. Toto budú peniaze. Dobré. OK. No a zase peniaze, nevadí. OK. Diamanty, super. Diamantov. Toto bude mikrouzy, áno. Áno, super. Mikrouzy zase. Toto budú diamanty. Strašne veľa diamantov, ty kokos.
Tak, to sú peniaze. To sú diamanty, super. A už iba nejakých 12 diamantov a mám toto, 3500 diamantov, super. Takže ešte nie. Nie, nejakých 32 ešte diamantov potrebujem, sa mi zdá. No už mám 18 miliónov, ty kokos. Strašne veľa. Dobre. To budú diamanty. Už iba 13 diamantov a mám krásnych 3500 diamantov, ale teraz mi padli peniaze. Dobre. Je to VIP, yes, je to tam. Super. Toto budú diamanty. A už iba 7 diamantov a mám plný set. Teda už, no už mám 3500. Super. 9 diamantov, to je tiež pekná výhra. Toto bude mikrohuzi, áno. Toto budú peniažky. Je to VIP, je to tam. 3 dni VIP zatiaľ mám. Aj, prepáčte. Super mikrouzy. Na recyklovanie mikrouzy je najlepšia, pretože má 620 a 620 sily, to je myslím, že 840 spolu dokopy. Neviem presne, či 620 má aj v obranej, aj v útočnej sile, ale je to fakt dobré. Keď ich máte akože riadne veľa, tak to môžete. A ďalšie VIP, už mám 4 dní VIP, je to tam. Super a môžete ľahko zarobiť ešte viac tých zbraní a môžete si ich zásobovať s tými zbraniami tých vašich vojakov v mafiánskom sídle a budete mať väčšiu mafiánsku silu a je to fakt super. Tak, okej. Super. Dobre, mikrouzy, hej. Tak, peniaze. Mám 19 miliónov. A je to mikrouzy. Skoro to bolo VIP, ale nevadí. Toto bude mikrouzy. Toto budú peniažky. Super. A mám taký pocit, že za chvíľku zarobím 20 miliónov. Je to tam, je to VIP, už mám 5 dní VIP, čo je veľmi dobré. A super, je to fakt. Dobre, mikrózy. Dobre. Je to tam. Ďalšia mikrózy. Toto budú diáče. 10 diamantov. Toto budú peniažky. OK. Super, diamanty. Diamanty zase dobré. Je to mikrouzy. OK. Mikrouzy zase. No, veľa padajú tých mikrouzy, pretože neviem, dali to tam asi vývojári preto, pretože to má dobrú silu. Neodporúčam to dávať tým väčším vojakom, silnejším, pretože to vám nezarobí nič, pretože to je dosť zlá zbraň na tých lepších vojakov, napríklad na toho nájomného vraha a tak. Je to VIP, 6 dní VIP, je to tam. Super. Mikrouzy, super.